Predstavujeme inteligentný varný kotol Talent. Nový štandard v profesionálnom varení. Moderný 7-palcový dotykový displej vás privíta intuitívnym ovládaním v 6 jazykoch. Automatické napúšťanie vody s presnosťou na liter a bezpečnostné upozornenia zaručia presnosť a pokoj pri práci. Talent je špecialista na vývary, mäso, omáčky a prílohy. A výsledok? Jedinečná chuť, šťavnatosť mäsa, úspora energie a času. Talent vám ponúka praktické detaily, ktoré vám uľahčia varenie. Každý dotyk otvára svet programov, špeciálnych režimov a presného nastavenia. Nočné varenie, odložený štart či nízkoteplotné varenia prebiehajú spoľahlivo aj bez vašej prítomnosti. Jedinečná chuť pomalého varenia. To je skutočné umenie gastronómie.